Takže aj takto to vyzerá pri budovaní protipovodňovej ochrany. Takáto silná výstuž je tam. Potom vede z toho takýto múr, ktorý zabráni preliatiu Hrona. A je to tu aj na druhej strane. Takto to vyzerá v blízkosti štadióna zimného. Toto je pozadí tréningová hala a tu sa buduje protipovodňová hrádza.